Príjemný podvečer, ďakujem za uvedenie organizátorkám a iniciátorkám celej tejto akcie, nielen tejto večernej časti, ale aj ranno do obedňajšej konferencie Ivane Hostovej a Veronike Rácovej. A aj ja vás tu srdečne vítam v tejto zostave hostí a hostky, ktorú nemyslím si, že treba predstavovať, keďže ide o mená kľúčové nielen v rámci generácie, ale i v rámci, pokiaľ ide o Petra Milčáka, vydavateľskej činnosti, vďaka ktorej sústavnej a neúnavnej vydavateľskej činnosti aj v rôznych zložitých podmienkach, vďaka ktorej tu máme i viaceré knihy tu prítomných nielen na pódiu, ale dokonca i v publiku. Keď som uvažoval, ako vôbec nájsť isté prepojenia v tejto diskusie, o čom sa vôbec rozprávať, vyskakovalo mi niekoľko slov a spomínal som si i na rôzne príbehy a spomienky, ktoré som počúval jednak ešte ako študent od môjho vtedajšieho pedagóga Dušana Dušeka, ale aj od Mily, aj od Ivana pri rôznych príležitostiach. A vyskakovalo mi z toho jedno slovo súputníctvo. Na to sa napája slovo komunita, slovo solidarita, ktorá často nebola jednoduchá, či už z rôznych historických dôvodov. Napokon zoberme si mladú tvorbu, v ktorej začínali Dušan i Ivan, ktorá bola normalizačne zakázaná a zrušená v 1970. Zoberme si fakt, že v podstate ešte všetci tu prítomní, Peter, tak zlomovo debutovali za predchádzajúceho režimu, keď to nebolo jednoduché. Zoberme si fakt, že boli často zakazované ich publikácie. Zoberme si fakt, že Osamelí bežci ako básnická skupina, v ktorej bol Ivan spolu s Petrom Repkom a s Ivanom Laučíkom, síce je na prvý pohľad trojčlenná, avšak mám pocit, že vždy sa na ňu nadväzovalo a vždy sa akoby neformálne a voľne rozširovala o ďalšie mená, o ľudí, ktorých spájalo hlboké priateľstvo a literárne súputníctvo, hoci možno písali a tvorili a mysleli o literatúre inak, avšak toto všetko išlo v rôznych situáciách bokom. Myslím, že táto básnická a spisovateľská solidarita a súputníctvo sa dnes opäť ukazuje ako veľmi dôležitý moment. Viacerí a viaceré z nás sme sem prišli z protestu na podporu kultúrneho štrajku, ktorý sa deje tuto o kúsok, o pár metrov na námestí Slovenského národného povstania. A myslím si, že aj táto generačná spriaznenosť a súputníctvo môže dnes byť inšpiráciou, ako fungovať a vzdorovať. Asi by som chcel otvoriť diskusiu práve touto témou. Spomínal som mladú tvorbu, ktorá sa vás netýka všetkých, avšak predsa len vy traja, Dušan, Mila a Ivan, patríte k jednej generácii. Začínali ste v podobných časoch a čelili ste rôznym, často nepríjemným otázkam. V akom momente, ak vôbec, ste začali vnímať nejaké generačné súputníctvo ako kľúčové pre svoju individuálnu tvorbu? A začať môže kto chce. Pekný dobrý večer vám želám a ja tiež ešte raz poďakujem Veronike a Ivane za nádherné zorganizovanie doobedňajšieho programu, kde sa hovorilo naozaj fundovanie o Ivanovej poézii, aj za terajšiu večernú diskusiu. Ja Michala trošku žiaľ opravím, ja som skončila vysokú školu poľnohospodársku, ja som roky bola mimo literárneho života, takže musíte vy začať, ja sa potom zapojím do konečnej časti, kedy sme sa s Ivanom spoznali a chodili sme kdekade a čítali, takže nech začne niekto iný, kto s ním bol na tom začiatku v mladej tvorbe. Takže toto tak trošku poopravím. Ale nemusíme ísť chronologicky, ja som to myslel tak celkovo, čiže pokojne. Tak nemusíme ísť chronologicky, dobre, tak môžem ja povedať, že neviem, ako dlho poznám Ivana. Neviem, ako dlho naozaj, ale najprv som spoznala jeho poéziu a bolo nádherné, že keď som ho spoznala ako živého človeka, že mi to okamžite splynulo dohromady. A to je nádherné, keď
niekto, kto niečo píše, a teraz ho uvidíte, tak nejakým spôsobom to všetko do seba nádherne zapadne. Áno, že to je jeden celistvý človek. Ivan, to je nie poézia, to je vesmír poézie. Jeho posledná kniha, dúfam, že nie posledná, ale a o slovo ostatný nemám rada, proste Hermovská chôdza, je nádherná kniha, v ktorej by som povedala, že je skoro všetko, čo sa nás dotýka, čo je pre nás dôležité, čo je pre nás hlboké. A do obeda v diskusii padlo aj také slovo o nepreniknuteľnosti štrbkovej poézie, tak ja som sa od toho odklonila a povedala som, že tu len treba, že svet je nepreniknuteľný a takisto jazyk je nepreniknuteľný, ale Ivanova poézia nás práve do toho vovádza. U neho treba takzvané tesné, hlboké čítanie. To znamená, že to nie je len tak, že proste hala bala si to otvorím v električke a teraz si tam niečo prečítam ako noviny. Proste to je čítanie, proste hocikedy, hocikde doma, proste keď si otvorím hoci ktorú jednu knihu, proste vždy je tam niečo, čo zodpovedá na to, na čo sa aj ja v živote pýtam. Tak to bol taký akože úvod, no a keď chce Michal, že odzadu, tak môžem povedať také, aby to bolo na začiatok také fajn. Presah našej poézie do zahraničia. O tom sa veľmi málo hovorí. Proste je to, neviem z akého dôvodu, proste áno, že niekto niekde je, niekto niekde niečo robí, ale že čo tam vlastne sa udeje. A o takých troch našich čítaniach v zahraničí s Ivanom môžem povedať, že bez nejakej zbytočnej samochvály, ale naozaj s dôrazom, že to bolo veľmi dobre a veľmi dobre prijaté. Jedna bola cesta do Veľkej Británie, teda sme čítali v Londýne a to bolo veľmi zaujímavé, že ja som to nevedela, no tak podľa názvu sa nevedelo, ale bol to taký akýsi kultúrny klub pre veľmi mladých a čítali sme mladými Angličanmi, ktorí viac menej všetci boli takí performery. Dievča z vrecka niečo vyťahovalo a proste chlapci aj cvičili, aj stojky robili. A my s Ivanom také klasické čítanie a veľmi, veľmi dobre a krásne to bolo prijaté. A potom bola taká nádherná cesta vlakom z Londýna do Velského Aberystwyth, to je také malé mestečko pri mori, tam na univerzite. Má univerzitu a čítali sme na univerzite, ale to čítanie bolo tiež úžasné, tam už boli študenti, publikum a tak ďalej, iné publikum. Ale taký zážitok s Ivanom, že ja som bola celá nadšená, ráno som išla na prechádzku, že je odliv. Tak som išla po takom polkilometrovom páse piesku, štrku, všakých kameňov, to nie je ako v Jugoslávii, to divoké pobrežie. Keď som išla tak 4 hodín, naraz badám pred sebou osamotenú postavu, hovorím, no a to je Ivan, to je samozrejme podľa, že som vedela, že keď niekoho takého uvidím tam, tak to môže byť len on. Tak som sa poponáhľala, akože, aby som ho dostihla, aby sme mohli spolu sa prechádzať. A na to mi on povie, Mila, okamžite a rýchlo hore na molo, lebo o chvíľu bude príliv. Proste tento odliv skončí. Im sme vyskočili na takú betónovú poschodu hore a o 4 minúty sa proste privalili vlny, takže mi aj život zachránili, Ivan, lebo keby som sa tam bola sama prechádzala. Proste nech mi nikto nehovorí, že nie je rozdiel medzi mužmi a ženami. Proste som na to ani nepomyslela, bolo mi dobre, bolo fajn a Ivan to mal presne načítané, alebo ja neviem, vedel to, že proste toto sa stane takáto vec. No a ešte to cestovanie z Londýna do Aberystwyth, 4 vlakmi sme išli, 4-krát sme, a Ivan taký gavalier mal, on veľký kufor, ešte aj môj zobral. A posledný vlak do toho mesta bol taký, ako som chodila, bola kedy na takým motorovom vláčiku, ktoré máme do Vrábel zo Svätých Moraviec, ten vlak bol taký. Ale to bolo veľmi fajn, lebo sedeli tam ľudia, ktorí išli z práce, alebo zo školy išli študenti, alebo tak nejako. No a to bol taký dobrý zážitok. Ďalší bol čítanie v Rakúsku na takom zvláštnom mieste, volalo sa to, že Irze. A alebo Iren je po nemecky šialený, alebo blázní, alebo tak nejako. Tam bolo jazero. A to čítanie bolo také
poloprivátne, by som povedala. Neviem, to bol nejaký človek, ktorý vo vlastnom dome urobil takéhoto čítanie a to bolo jediný raz, teraz sa zase vrátim už k Michalovi, že som čítala ja spolu so všetkými 3 osamelými bestami. Aj s Lavčíkom, aj s Repkom, aj s Ivanom, takže na chvíľočku som bola proste 4. osamelá bežkyňa s nimi. To čítanie bolo nádherné, bolo to veľmi komorné. Podávali jedlo na drevených misách a takéto proste stále medzi tým. Také lavice tam boli, taká prítmie a to jazero v diaľke, búrka vonku. Takže hovorím, bolo to naozaj, bolo bláznivé, hej, toto. A myslím, že tá diskusia po tom čítaní bola tiež veľmi, veľmi zaujímavá. Peter Repka samozrejme hovorí fantasticky nemecky a volačo. A tak sme sa dohovorili a bola som tam s takým svojím partnerom a som ho predstavila, bol Rakúšan a som ho predstavila, to je také tiež zlaté. Som povedala, že toto je môj Lebensmensch, akože muž života. A na to Lavčík povedal, no ja toto tiež chcem, ja toto poviem mojej žene, ja tiež chcem byť mužom jej života, lebo po slovensky sa veľmi nepoužíva tento výraz. A tretí pobyt bol úžasný, boli sme v Edenkobene. Toto dávam na rozmyslenie aj na propagáciu a vydávanie našej poézie v zahraničí. Program v Edenkobene bol o tom, že cez Slovenské literárne centrum sme odišli 6 básnici do Edenkobenu. Edenkoben leží na francúzsko-nemeckej hranici. Je to tam taký dom pre spisovateľov, také malinké je to celé, tiež také fajn. A celý ten priebeh bol taký, že Slávka Rude-Porubská, vynikajúca germanistka, dopredu preložila básne nás, čo sme tam boli, Ivan Štrbka, Rudo Jurolek, Dana Podracká, Michal Habaj, ja a Martin Solotruk. Preložila doslova, urobila doslovný interlineárny preklad. A tam tiež do toho Edenkobenu prišlo 6 vynikajúcich nemeckých básnikov, ktorí potom si z tých prekladov vyberali a naše básne prekladali do nemčiny. A to bolo veľmi zaujímavé, že hoci kto mohol, hoci koho preložiť, ale bolo tam také, trošku to bolo také upravené, aby sa to teda rovnakým spôsobom stalo. Kniha vyšla, volá sa to Poesie der Nachbarn, poézia susedov. Nie sme priami susedia s Nemcami, ale zobrali nás ako susedov. Je to veľmi krásna kniha a myslím si, že ten Ivanov výber bol úžasný v tom, lebo my sme si vyberali to, čo sme posielali na prekladanie. Tak Ivanov výber bol v tom, že jedna báseň, ktorá tam je, knihu som nedoniesla, ale viem, že a v tej básni, a to bolo proste z jeho básnickej zbierky z roku 1995, a už tam je slovo Hermés. Čiže to premostenie tohoto celého je úžasné proste s jeho tvorbou. Ivan, kde sa zjaví, tak samozrejme, on sa stal tým stredobodom tých nás 6, proste bol Ivan. Proste Ivanovi preložiť, Ivanovi urobiť. Proste. A berieme to úplne samozrejme a je to tak. Áno, že je to tak a to je, myslím, ten krásny presah a možno by sa takýmto spôsobom slovenská poézia, ktorá je vynikajúca, čítam anglicky, nemecky a maďarsky tiež plyne. A si myslím, že slovenská poézia je európska, dokonca má svetové parametre. Bola som na jar na festivale v Münsteri v Nemecku a keď som sa vrátila, tak jeden novinár chcel so mnou robiť rozhovor a prvá otázka bola, že či som nemala komplexy menej cennosti medzi ostatnými básnikmi v zahraničí. Tak som si povedala, takýto rozhovor nie. Áno. Že to si sami často robíme, tie polená si hádžeme pod nohy a je to v podstate naozaj len to celé stojí na prekladaní. Áno. A toto lobby alebo tento background, takýto vonkajší na prekladanie, nevieme nejakým spôsobom nájsť. Teraz ty budeš mať knihu v angličtine, nie? By si mal mať?
Dúfajme, áno. Dúfajme, že by to vyšlo, aby sa to takýmto spôsobom posunulo. Preto som chcela hovoriť o týchto cestách, lebo to je tiež spôsob, akým podávať ďalej či už jazyk, alebo tie myšlienky, ktoré tu vznikajú, že je to čo je dobré, to je dobré všade podľa mňa. A ešte k tomu, čo hovoríš ty o tej súdržnosti a priateľstve a kompaktnosti, tak sme sa práve o tom rozprávali s Rudom Jurolekom aj s Erikom, že to je také naozaj veľmi pre mňa vzácne, že s toľkými nie len rovesníkmi, ako je Ivan alebo Dušan, alebo proste že s toľkými ľuďmi, ktorí sú v literatúre a ktorí okolo toho pracujú aj s mladšími, však s tebou, s tvojou generáciou, že sme ako si nejakým spôsobom za dobre a spojení. A že dobre k dobrému ide, takže verím, že aj tento rozhovor toto celé všetko potvrdí a to, že to priateľstvo, ktoré raz zostane proste ľudské a zároveň aj literárne. Áno, lebo človek má aj veľa priateľov, ktorí sú mimo literárneho života, ale o to vzácnejšie je to, keď sa spriateľíte s niekým, kto robí to isté, čo vy, a predsa iné samozrejme, a viete si navzájom porozumieť. Tak toľko ja. Keď Mila hovorila o tom, ako sa na jednej z týchto zahraničných ciest stala na okamih štvrtou osamelou bežkyňou, chcem sa opýtať Dušana Dušeka, či mal niekedy tiež aspoň obrazný, aspoň hmlistý pocit, že sa stal takým štvrtým osamelým bežcom. Tak my sme mali v mladej tvorbe šťastie na jedného človeka, ktorý sa volal Jan Buzáši, ktorý nejakou takou svojou múdrosťou alebo intuíciou, alebo čo to bolo, proste zrazu sme sa len ocitli v nejakom spoločnom čísle, teda osamelí bežci, Peter Glocko, Dušan Mitana a nejaká moja poviedka. Potom sa to ešte 2-3 krát zopakovalo, takže tak potichu nemohli sme sa považovať za osamelých bežcov, ale od samého začiatku sme boli kamaráti. Jana Buzášiho sa raz na nejakej besede, na ktorej som bol, pýtali, že prečo on sa viacej proste nevystupoval, alebo neúčinkoval, alebo ako to mám povedať, s trnavskou skupinou, lebo generačne tam patril. A Jano Buzáši povedal takú prostú vetu, že oni neboli kamaráti. A Jano Buzáši bol náš kamarát. A Jano Buzáši naozaj urobil pre nás to najlepšie, čo mohol urobiť, že nás dal nejako dokopy. A pre mňa to, že som bol kamarát s Repkom, Lavčikom a s Ivanom, to bolo niečo, ako keby som našiel nejakých takých bratov. S Ivanom, keď som sa kedykoľvek som sa s Ivanom rozprával o knižkách, tak Ivan to mal už vždy prečítané. Ja som chcel niečo povedať, že voľakú knižku som objavil. Na Ivana som nikdy nemal, ani nikto z nás. Ivan Štrbka, ja som sa tak potom ako usiloval trošku priblížiť a možno na nejaký kratučký čas som tak vládal bežať popri ňom, ale už dnes opäť beznádejne zaostávam, lebo Ivan je stále ovláda všetko má prečítané a o všetkom vie krásne rozprávať. Takže to súputníctvo bolo úplne také prirodzené od prvého okamihu. To bolo kamarátstvo, to bolo také šťastie. Celá tá mladá tvorba to bolo také životné šťastie, pretože jednak nám to šetrilo čas, keď niečo som počul, že Ivan čítal,
jeden, alebo druhý, alebo Peter Repka, tak ja už som to nemusel hľadať, tú knižku, lebo keď to čítal Štrbka, chcel som to aj ja čítať. Možno aj ja som prihral nejakú knižku, ale u Ivana to pochybujem, že by som ja niečo jemu prihrával, že čo on ešte nečítal. Ale u mňa sa to hocikedy opakovalo. Napríklad Ivan, my sme chvíľu bývali spolu na ulici Československých parašutistov, kde Ivan mal garzónku. Býval tam s Adelou. Na čierno. Ale u neho som objavil zrazu, Ivan bol pre mňa prvý človek, ktorý mal svetovú literatúru českú, ktorú ju mal, že sa dala od neho požičať a čítať tie veci, ktoré ináč ten časopis bol doslova na prídel, lebo tam sa nedalo dostať, to bolo obmedzený náklad. No, niekto, keď umrel, tak niekto ďalší nastúpil. Ale viem, že Ivan urobil nejakú osamelý bežci, nejakú expedíciu do Prahy a vy ste sa nejako priamo napojili na tých ľudí, takže to jedno číslo chodilo. A to putovalo, to sme mohli požičiavať a čítať tie veci, ktoré boli ináč ešte vtedy nedostupné. Takže to ako Milka spomínala, toho Hermesa. To nie je vôbec náhoda, že to Ivan dal do toho názvu. Ja som si dnes pozeral na internete, Ivan, neviem, či to vieš, ale jeden z významov slova Hermes je kupec. A tvoja mama bola pani kupc, teda sestra Ivana Kupca, takže to sú také veci, ktoré sú zázračne akoby zákonité. Bolo potom kupcov, aj zlodejov, aj všelikoho iného. Áno, bol. Áno, však je to boh Merkur. A pre mňa je Ivan ten Merkur, čo má tie krydielka na nohách a naozaj ten bežec, ktorý všetko stíha. A okrem toho, Ivan je taký človek takého hromadného výskytu. Ja keď som niekde bol a niečo sa dialo, tak bolo 100%, že keď sa niekde obzriem, tak tam zrazu bude aj Ivan. Ja neviem, ako on to stíha, a že sa dokáže zúčastňovať všetkého, ale ja mám taký magický zážitok, keď som bol na vojne a poslali ma raz na nejakú služobnú cestu do Prahy, čo si tam vybavovať, tak som to tam vybavil, mal som akurát nejakú taký lístok na ten vlak, tam a späť. A v knihkupectve na Václavskom námestí som objavil knihu na pulte Julio Cortázar Nebo, peklo, raj. Nebe, peklo, raj. A tú knižku som videl a vedel som, že ak ju v tej chvíli nekúpim a položím ju, tak ju okamžite niekto kúpi. Tak som ju držal, lebo som nemal už peniaze na tú knižku. Mal som akurát ten lístok spiatočný domov. Tak som nevedel v panike, čo mám robiť, tak som sa tej pani predavačky spýtal, že či sa to dá poslať na dobierku. Že dá, pane, nechte nám tady adresu a my vám to pošleme. Tak som to tam napísal. Vyšiel som von a hovoril som si, to mi určite nepríde tá knižka. To bol vtedy výnimočne hľadaný autor Cortázar. Tak som stál a hovoril som si, koho ja v tej Prahe poznám. A svitlo mi v hlave, že Ivan bol na vojne v časopise Československý voják. Tak som išiel do budky a zavolal som, že či tam nie je Ivan Štrbka. A povedali mi, nie, Ivan Štrbka už odišiel, už tu dnes nebude. Tak som si hovoril, no pôjdem na tú stanicu a hádam, tá knižka príde. Tak som išiel k tej hlavnej stanici a v tom dívam sa a proti mne oproti po ulici kráča Ivan Štrbka. Dušan, nie? Proti mne išiel Dušan. Tak to je... Hneď sme išli do toho knihkupectva, Ivan mi požičal peniaze, neviem dodnes, či som ti ich vrátil. Ale tá knižka potom putovala, lebo aj Mitana ju chcel čítať, aj možno, že aj, neviem, ale však nakoniec ona vyšla, ale v
vtedy to bolo úplne také niečo, čo sa nedá zabudnúť, že proste nejaké magnety fungovali, také a doteraz fungujú. No takže toto je o tom súputníctve. Toto sa rovnako dialo s Petrom Repkom, to rovnako sa dialo s Ivanom Lavčíkom, našim drahým, milovaným kamarátom. A rovnako s našimi milovanými kamarátmi, ako bol Dušan Mitana a Peter Glocko. Palo Vilikovský, samozrejme, ja teraz len hovorím tú našu, túto Palo bol Palo bol taký tá Johanides, Palo Vilikovský, Tomáš Janovic, k tým sme Vinco Šikula, Rudo Sloboda, k tým sme vzhliadali ako k takým idolom. Takže tá mladá tvorba, to ako si povedal Miško správne, to bolo niečo, kde sme my dostali také vakcíny, tie správne, vďaka čomu sme potom prežili normalizáciu. Nejako, že proste nám mohli hovoriť čokoľvek, my sme vyrástli v niečom inom a to je základ pre celé naše životy. Ak je reč o magnetoch a ak je reč o súputníctve, obraciam sa, Ivan, teraz na teba. To tvoje súputníctvo s trojlístkom osamelých bežcov je asi najlepšie zdokumentované. Napokon vyšli i zozbierané korešpondencie pokerskockami ľadu ešte vo fragmente. Viem, že sa i pripravuje niečo ďalšie podobné, o čom ešte bude s Petrom snáď dnes reč. Chcem sa ale teba opýtať na súputníctvo za hranicami tohto trojlístka. Práve to, o čom hovorili Mila a Dušan, ale i ďalších ľudí. Ako si ty vnímal tieto generačné, ale nielen generačné, celkovo spisovateľské a možno pocitové a myšlienkové putá aj s inými ľuďmi, než teda priamo alebo primárne s Petrom Repkom a Ivanom Lavčíkom? Oni už povedali dosť, myslím, moji dvaja kamaráti, súputníci a súputničky, pardon. Preto sme boli osamelí bežci, sme si vytvorili takú hru, že sme potrebovali presne ten priestor, kde existuje nejaké súručenstvo, súputníctvo, kde existuje nejaká solidarita vo veciach, bez toho, že sme to tak museli pomenovávať. Bolo to, ako Dušan hovorí, na báze nejakého kamarátstva, ale neviem, také, že to je môj kamoš, a však to je kamoš, tak to berme ako kamoša, ale preto sme sa brali ako kamoši, lebo sme mali dôvod. Ten vnútorný dôvod aj náš bol v tom, že sme potrebovali podľa možností žiť po svojom, čítať to, čo sa nám zdalo zaujímavé a dôležité, pokúšať sa písať to, čo sa nám zdalo, že stojí za to, alebo že aspoň stojí za to sa o to pokúsiť. A keď sme sa o to pokúšali, tak sme si to mohli navzájom všelijako vymieňať a nad tým trošku sa pohrať, alebo morfondírovať, alebo len sa mať radosť, alebo naopak. A mohli sme sa stretávať medzi tým. A tá platforma bola naozaj taká základná, to je zaujímavé. Nikto z nás nebol taký ako od narodenia literár, ktorý sa narodil v literárnej vaničky. Ale jednoducho sme sa k tomu dostali, pretože sme mali radi tie veci, ktoré s tým súvisia. To čítanie, písanie a my sme sa na prekvapenie v tej mladej tvorbe, ktorá bola literárna redakcia, každý z iného kúta, z iného konca ulice, mesta, aj krajiny sme sa tam ocitli a našli sme tam priaznivé ovzdušie, ktoré nám umožnilo, že sme to mohli vlastne prirodzene rozumieť, ešte nám prihrávali občas, že však príde ten, lebo príde ten, s tým by si sa mohol stretnúť. To je chlapík, ktorým si budete rozumieť, lebo neviem, tuto niekto má nejaké pripomienky, ale myslím, že vy práve by ste si rozumeli. A takto vzniklo, že sa to zausťovalo, my sme to brali ako samozrejmú príležitosť v situácii, keď bola literatúra tu ako veľmi vážne síce braná ako dôležitá spoločenská vec, ale veľmi kontrolovaná, odtiaľ potiaľ vyznačené, čo by malo byť, čo je dobre, čo je zlé. A nás to nezaujímalo vôbec. Takže sme to ako dali bokom a venovali sme sa tomu, čo my sme chceli. A takto sme postupne prichádzali k rôznym ľuďom, s ktorými sme sa spriatelili cez túto potrebu vlastne byť tými osamelými bežcami v tom zmysle, že si každý sám musí proste svojím pohybom vytvoriť priestor, ktorom nie je sám, ale ktorom môže takto výmene dochádzať. Nie len zo solidarity, aj sme sa podporovali, aj to bolo treba niekedy veľmi a nieraz. Aj sme sa podporovali, aj sme vydržali nejaké tlaky, nejaké hlúposti, ktoré sa valili. A ak by sme prežili aj časy, keď to bolo veselé, aj časy, keď to nebolo veselé.
ale v podstate už to bolo na tej báze, že existovalo to, na čo sa ty pýtaš. Čiže nebolo to len také čiste literátske, by som povedal, súručenstvo ľudí, ktorí si rozumia v istom štýle písania, alebo istý druh literatúry a ostatné nič. To je tiež veľmi, veľmi užitočné, keď je to produktívne, ale my sme skôr tú literatúru brali ako príležitosť, jak si naplniť trošku po svojom lepšie ten život a aby sme vlastne vystrelili také nejaké tykadlá do toho okolitého sveta, ktorý nie preto, aby nás proste láskavo zobral na vedomie, ale aby sme do ňoho možno dostali viac toho, čo vo vzduchu sa dá dýchať a čo je dýchateľné pre tých ľudí, ktorí na to reagujú. Čiže si vytvorili také prostredie konkrétne a veľmi také aktívne. A tie knihy nám pomáhali. Takisto museli sme sa stretnúť s Dušanom v Prahe kvôli tomu Kortasárovi, však išlo o Kortasára, predsa sme vedeli, že o čo ide. To je jednoznačná vec. To nebolo treba dohodnúť. Jednoducho to bolo to, čo vo vzduchu sú tie drobné čiastočky, čo poletujú a vysielajú a prepájajú nám často v hlave cesty a niekedy aj v skutočnosti. Takže to nebolo to, chcem povedať to na záver, že nebolo to, že sme sa my vydelili sme sa samozrejme osamelý bežec. No čo je osamelý bežec, čo ešte môže byť osamelejšie? Jeden človek, ktorý beží ešte v čase, keď to nebolo až také bežné, že každý joguje, alebo tak, ktorí to boli blázni, ktorí behali, tak aj na štadióne, keď si veľa behali, si začal byť trošku čudný. A nie to ešte, keď si behali mimo štadiónu. Tak ale to patrilo k tomu, že aj to behanie za tými knihami, alebo čítanie, to behanie v hlave nás držalo na takej úrovni, že sme nemuseli hneď podliehať nejakým tým literátskym konfliktom, ktoré často boli len také odvodené a my sme nechceli preraziť v nejakej slovenskej socialistickej literatúre, len sme chceli sa venovať tomu, čo sme sa chceli venovať. Nazvali sme si tak aj tie životy, vedeli obohacovať a všetci sme z toho čerpali. To, čo hovorí Dušan, to platí o každom z nás a navzájom a boli obdobia, keď vlastne sme si tak vytvorili to, čo možno vytvorila ten okruh tej redakcie, to priaznivé ovzdušie. A to, čo niekedy možno niekde v niektorých krajinách vytvoria nejaké univerzity alebo školy, alebo nejaké spolky ľudí, ktorí sa dajú dokopy a len tomu sa intenzívne venujú, tam sa to tak ako laboratórne, tak sa to všetko rozvíja, varí, bujenie, alebo aj vedne, ale jednoducho to je ten proces, ktorý závisí len od toho, čo my chceme ohmatať, čo chceme sa dozvedieť, čo chceme žiť bez toho, že by nám niekto mal povedať, že čo môžem a čo nemôžem. Tak z toho to všetko bolo odvodené a bolo to veľmi konkrétne. A kopec vecí potom z toho vyplynie. Dôležitá fakt bola tam mladá tvorba a dôležité bolo, že sme tam prekvapujúco našli takéto prostredie, čo mi sa zdalo, že je dobrý to literárny časopis, tak samozrejme vydavateľstva, ale že by sme mali nejaké priateľské prostredie práve tam nájsť. Mnohí ľudia sa o to, aj boli aj také isté, aj boli takí ľudia, aj také skupiny ľudí, ale my sme nešli na to cesto, že chceme, aby nám to prostredie niečo dalo. My sme hľadali prostredie, ktoré si sami dokážeme formovať, vytvoriť, posilňovať, pozbudzovať sa a informovať sa a aj sa blázniť, aj sa neblázniť. A toto bolo prekvapujúce, že sme ho to našli v tej chvíli aj na tej literárnej kvázi pôde, však preto ten časopis aj zanikol, samozrejme. Pretože v spoločnosti, ktorá mala trošku iné tvrdé tie pravidlá, alebo nepravidlá, normalizácie, alebo nenormalizácie, tak to jasne, to muselo ísť preč. Ale my sme zostali, jak sme zostali. A myslím, že neraz sme to ocenili. A to presahuje aj tú teda našu trojicu, ktorá bola v tomto najintenzívnejšia. A keď sme roky potom žili tak, že každý žili inde, mali sme občasné kontakty, časté kontakty, nie kontakty, ale stále sme mali spojenie od x vecí, ktoré sme so smiechom hovorili, že to je vlastne akási vysielanie na diaľku, že to je akási proste, no jak sa to hovorí, telepatia a podobné patie. Ale áno, aj empatie, ale rozhodne nie psychopatie, lebo tej sme mali okolo dosť. Takže to všetko to pomáhalo nám a to sa potom aj ukázalo, že vždy sme vedeli, že kde asi kto sa nachádza a
Vždy to bolo dobre vedieť. A tých, ktorí sme sa kamarátili, a už sa nemôžeme kamarátiť, tak patrili aj patria do toho. Stále to nie je len nejaké, že také spätné zrkadlo, alebo že nejaké spomínanie. Spomienky sa menia, spomienky sa formujú, spomienky my si formujeme, ale je niečo viac a to je pamäť. Pamäť je trvalejšia, pamäť je tá kultúrna vrstva, aj medzi jednotlivými ľuďmi, aj medzi nami, aj v tom, čo má nejaké korene a to drží človeka aj vtedy, keď vyzerá tá situácia, že vlastne nemáš v tej chvíli, tej prítomnosti, nemáš šancu sa pohnúť niečím konštruktívne dopredu, nemôžeš niečo robiť, nedá sa, nejde to, alebo čo. Už len to, že môžeš vyslať tú správu, alebo len si môžeš s tým človekom vymeniť základnú informáciu, je strašne dôležité, lebo to je tá osamelosť, ktorá vytvára tie spoločenstva. Mila sa pri Kortázárovi hlásila o slovo. Ja som sa nehlásila pri Kortázárovi o slovo, ale chcem taký osobný, by som povedala možno aj ženský pohľad na trojicu osamelých bezcov mužov, že to je naozaj, ja som ešte nevidela v živote, mala som tu česť, aj radosť, aj teda naozaj príjemné zážitky mať, že som bola viackrát s nimi, kde oni boli všetci traja spolu. To bolo neuveriteľné. Jednoducho, ako si mohli traja tak rôzni muži rozumieť. Tam proste, keď z Martinuse bolo čítanie, Lavčíkovi vyšlo súborné dielo, vyhlásil, že som prvý slovenský spisovateľ, ktorý žije a má vydané súborné dielo. A teraz sa rozprávali. Na to sa Ivan Lavčík pozrie na Ivana Štrbku, však povedz ty. No proste to neuveriteľné, proste, myslím, že to bolo dokonca magické alebo zázračné, že ich to spojilo, hoci každý z nich, podľa môjho názoru, mám ich dosť prečítaných, tak rôzne píšu, to nie je tak, že proste osamelí bezci sú nejaký jeden literárny smer a teraz oni toto nejako sledujú. Takým rôznym spôsobom a cestami sa dostávali a v podstate potom k tomu istému jadru, ale hovorím, a na druhej strane to ľudské kamarátstvo, to je naozaj výnimočné a potom už len dvaja zostali, drahý Ivan už nebol, druhý Ivan a ďalej s Petrom Repkom ešte tiež viackrát sme boli tak spolu, že Ivan s Petrom len boli. To taká, by som povedala, že normálne to z nich žiarilo, že ako oni sú radi spolu, ako vedia byť spolu a takisto to pôsobilo aj na nás ostatných, čiže to je proste vyslovene ako keby zhmotnené priateľstvo. Proste takýmto spôsobom by som to ja povedala aj zvonku, aj znútra si myslím, lebo Ivan to v podstate teraz tak veľmi pekne vysvetľoval, že ako to medzi nimi fungovalo. Ja som len chcela taký jeden pohľad, taký zhrňujúci. Neviem, či hovorím dobre, Ivan, toto o vás. Dobre, to je jasné. A okrem toho, to je naozaj dar a priateľstvo, teda povedzme si to, medzi ľuďmi, dokonca medzi mužmi, ktoré ale je zamerané nie na to, na čo... No proste, to je keď sa podarí také niečo vytvoriť, tak to považujem za konštruktívny prístup aj pre tých ľudí, ktorí sú v tom aj pre to prostredie. Samozrejme nehovorím, že my sme boli takí nejakí anieli, že sme len všetko dobre, všetko robili všade, aj neplechy, aj sme niečo zlízli, aj neviem čo, aj za nás niečo, ale chcem povedať, že pri tom všetkom to bolo možno aj tým, že vždycky sme mali dobré vzťahy so ženami. Každý z nás, ale nie všetci naraz. Každý z nás s nejakými inými ženami, aj keď sme mali kamarátky, ktoré sme mali spoločné, naši kamaráti to tiež tak podobne mali väčšinou. No. Chcem si povedať, že s kamarátkami sa nespí. Áno, to som ja ako hlupák si vždy myslel, ale nakoniec som ja najväčšie vyromení narobil. Dobre. To je dôležité, sa to vyvažuje. Takže nebolo takéto pnutie, bolo to pnutie, taká energia, ktorá bola zameraná na niečo, čo sme chceli. Chceli sme lepšie sa cítiť, lepšie žiť, viac nie mať, ale viac vnímať, precítiť. A potom už na to naväzuje to, čo človek robí. Keď to písanie, aj to písanie sme brali tak, ako všetci, že to je, áno, aby sme to napísali, sme sa vyjadrili, sme k niečomu dospeli, do nejakého štádia, nejakého procesu, keď už to človek mohol opustiť, alebo keď to opustilo jeho. Ale v každom prípade to bola taká vec, že chceli sme si tým rozšíriť. To bol taký náš
ani nie výstrel, ani zásah, ale taký pohyb smerom k tomu okolitému svetu, že do toho sveta, ktorý je aj v ktorom si aj ty, každý z nás, že nám vytvára taký prvok, ktorý tam není, ktorý dodávame my a ktorý lepšie dýchame my, aj tí priatelia, ktorí sú proste takto naladení. Takže bez ohľadu na to, že aká bola situácia spoločenská, politická, samozrejme nie, že bez ohľadu, to malo veľký vplyv, ale nás to neotreskalo o stenu, aj keď sme narazili na stenu všetci. Jednoducho nás to nepomýlilo, dúfam. A to je dôležité. A som rád, že aj Dušan stále drží túto líniu, ktorú sme si nikdy nepovedali. Ja som len takú jednu vetu, že keď mi vyšla nejaká knižka, tak som samozrejme Ivanovi poslal do Mikuláša Lavčíkovi a potom, keď sme sa stretli, tak on povedal, Ivan 18 rokov nepublikoval, mal pauzu, jeho knižky nemohli vychádzať. Tak Ivan mi povedal, bolo to také vľúdne, prívetivé, ale ja som to cítil ako takú poctu, že ty píšeš, že publikuješ aj za mňa teraz, povedal. Takže to tá empatia, ako povedal Ivan, tá sa nikdy nestratila. Nikdy, naozaj. Ale aj tá atmosféra, viete, v tej mladej tvorbe, však my sme tam, ako aj Ivan hovorí, že tam boli aj tie naše kamarátky a občas sme si aj vypili. Hokej, aj áno, aj to som chcel povedať, že tam, my sme tam potom, tam som išiel a dúfal som, vedel som, že tam niekoho nájdem. Raz tam bol ten, raz tam niekto iný. My sme tam mali turnaje v stolnom hokeji, ktoré súverene vyhrávala Ivanova žena Adela nad všetkými nami. To je pravda, ja som doma niekoľkokrát porazil, on som nemal svedkov. Tam bola jedna taká veľká kožená pohovka, keď niekto si viac vypil, tak si tam pospal. Takže tieto veci boli aj také veselé, naozaj. To nebolo len, že sme sa bavili iba o literatúre, alebo čo. Tam normálne, pamätám si, ako raz prišiel Mitana, vyšlo nové číslo Mladej tvorby, kde mal poviedku, zobral si to čítal, to prečítal, potom povedal, no, tú vlastnú poviedku. Konečne niečo dobrého som si prečítal v tej Mladej tvorbe. Áno, to bol špecialista, tam bol veľký kritik ostrý, áno. To je pravda. Ale to tak patrilo, tak sme to vnímali. My sme na to čakali, že to musí tak byť. Že, nikdy sme neboli takí nejaký seriózne vážni. My sme sa radi čítali, ja som Ivanovú knižku, keď vyšla Krátke detstvo Kopiníkov, to bola udalosť pre nás všetkých. To nebolo, že to je len Ivanova knižka, to bola naša knižka. Takže my sa radovali z tých knižiek, najmä teda, však to trvalo, potom tie knižky tam prestali chvíľku vychádzať a všelijaké pauzy a zákazy a ja neviem čo. Ale to kamarátstvo, no tak žiaľ Bohu, niektorí už tu nie sú, ale my teraz sme aj trošku za nich, ako to ten Lavčík povedal o tej knižke. Peter, ty si generačne mladší od tu sediacich, avšak si s nimi i s mnohými spomínanými, i tu prítomnými neoddeliteľne spätý, keďže dnes im dávaš do veľkej miery vydavateľskú platformu, či už v individuálnych knihách, ako je tá spomínaná Ivanova najnovšia Hermovská chôdza, alebo i významný edičný počin tých zobraných básní osamelo-bežeckej skupiny, ktorý máš na svedomí spolu s Kalim Kertézom Bagalom, tu tiež prítomným. Zaujíma ma, ako si sa vôbec dostal k tomu, že sa práve tvoje vydavateľstvo Modrý Peter stalo takto spätým a spojeným s touto skupinou, ale nie len s ňou, s touto generáciou. Nenechaj sa pomýliť, to je všetko pravda, ale to najlepšie ťa Peter ešte len čaká, nech sa neboj. O tom nepochybujem. Ak teda môžem ešte predtým, než budem odpovedať na túto konkrétnu otázku, tak povedal by som niekoľko slov k tomu, k tej vzájomnej spriaznenosti, lebo hovoríme tu v podstate vždy o skupine ľudí, ktorej o čo si išlo, ktorá mala nejaký cieľ, ktorá sa o niečo usilovala.
a tam je nejaký spoločný menovateľ, ktorý vždy takúto skupinu ľudí spája. Ja si myslím, že vždy skupina, ktorá je súdržná, má šancu dosiahnuť viac ako jednotlivec. Čiže je nevyhnutné nebyť osamotený, ale mať okolo seba ľudí a nie hociakých ľudí. Ja som si to niekedy v detstve začínal uvedomovať, keď som bol chlapec a moji rodičia boli v podzemnej cirkvi v Levoči, boli asi 3 skupiny ľudí, ktorí sa stretávali a to stretávanie bolo asi tak raz za mesiac a vždy to stretnutie bolo u niekoho iného, aby teda to nebolo to isté miesto, aby sa nedalo ľahšie vypátrať. A ako dieťa si pamätám, že tí rodičia mi hovorili, že nesmieš o tomto hovoriť, čo sa tu hovorí, že sa tu stretávame a tak ďalej. A vlastne videl som, že ten vzťah tých ľudí je založený, a to je to slovo, ktoré vlastne chcem zdôrazniť, že je založený na dôvere, na vzájomnej dôvere ľudí. Keď sme končili vysokoškolské štúdium v Prešove ešte za tých starých čias, v tých vlastne ťažkých prešovských pomeroch, lebo tam, kto tam pobudol, tak asi vie, že ako to v Prešove vyzeralo koncom 80. rokov aj predtým. A tiež nás tam bola taká skupinka ľudí, ktorí sme sa venovali literatúre a ktorí sme si vlastne dôverovali. A potom, keď došlo k zmene, tak sme vedeli, že sa môžeme na seba spoľahnúť a vytvorili sme tichú vodu. Tu Revi, hej, a vlastne bol tam ten presah do toho košického undergroundu, bol tam Erik Roch a Marcel Striko, Valery Kupka, Juraj Briškár, čiže vznikla taká skupina ľudí, ktorá vlastne si navzájom dôverovala. A myslím, že toto, keď Dušan hovoril, že Jan Budaši povedal, že boli sme priatelia, s kým sa priatelíme vlastne v živote? Podľa mňa sa priatelíme s niekým, komu dôverujeme. Že toto je ako tá podstatná vec. A ak niekomu dôverujeme, potom môžeme povedať nejaké tajomstvo a potom s tým človekom alebo s tými ľuďmi môžeme podniknúť aj niečo, čo je nebezpečné za istých spoločenských pomerov. A myslím si, že to, čo osamelých bežcov spája a vlastne ten okruh okolo nich, že to je práve to slovo dôvera, že na tom je to postavené. Samozrejme, literárne záležitosti áno, sú individuálne, ale samozrejme toto priateľstvo, ktoré aj napriek povedzme rozličným miestam, kde ste prebývali, napriek tej diaľke napríklad Petra Repku, že to fungovalo tak bezprostredne. Toto všetko podľa mňa bolo založené na dôvere. A literárne skupiny sú rôzne, ale literárna skupina, ktorá prichádza s programom etickým, s programom oživovania etiky v literatúre, čo je program, ktorý je podľa mňa vlastne nikdy neprestane mať nejakú platnosť, tak taká skupina, navyše teda toto všetko podporené vynikajúcimi výkonmi textovými, literárnymi, celkom prirodzene vyústila do toho, že osamelí bežci a autori vlastne z toho okruhu mladej tvorby ako ja neviem, Dušan Mitan a Peter Golocko, Dušan Dušek a niektorí ďalší tak zásadne ovplyvnili súčasnú literatúru, že ja osobne si neviem predstaviť slovenskú literatúru súčasnú bez toho vkladu, ktorý títo páni spisovatelia urobili od teda 60. rokov. Práve pripravujem na vydanie reedíciu Sliepky v katedrále, to je debut Petra Repku, ako viete, z roku 1969. Prepisoval som ho ručne z knihy pred niekoľkými dňami. Teda dôsledne som to prečítal, je to taká svieža poézia, má 55 rokov, povímam je lepšia ako mnohé knižky, ktoré vychádzajú teraz básnické. A to 55 rokov uplynulo, odkedy tá kniha vyšla.
Áno, teraz tá otázka. No, lebo ja som sa aj trochu chcel vyhnúť. Ja si to celkom presne nepamätám, ale to, čo viem iste je, že vlastne keď to vydavateľstvo v roku 1991 vzniklo, tak tie prvé knihy, ktoré som vydal, to boli knihy básni mojich v podstate rovesníkov alebo autorov, ktorí boli trochu starší ako som ja. A boli to ľudia z takého okruhu v podstate blízkeho a do toho prišli vlastne tá prvá antológia, ak si dobre pamätám, súčasnej slovenskej poézie v angličtine. A tam už bol ten súbor autorov širší a myslím, že tá kniha dopadla veľmi dobre, že bola dobre vydaná, dobre pripravená a potom prišla nemecká najprv a to robila Ušimacht a to boli tiež výborné preklady a nejako tam sme sa v podstate s Ivanom Lavčíkom a s Ivanom Štepkom, s Petrom Repkom možno viac zblížili a prvé knihy, ktoré som vydal, tak naozaj takých akože renomovaných básnikov, ktorých si vážim a ktorí pre literatúru veľa znamenajú, to bol práve Jan Buzáši, Ivan Štrbka, Ivan Lavčík a Peter Repka. Vlastne oni dali legitimitu tomu vydavateľstvu a potom už prichádzali aj iní autori. Čiže ja vlastne ďakujem im, že teda môžem fungovať ďalej. Takto. Už trochu presahujeme čas, ale predsa by som ťa chcel poprosiť ešte, keď som hovoril o tej zobranej korešpondencii, ktorá vyšla vo fragmente. Ty si mi prezradil, že momentálne pripravuješ niečo podobné, dokonca tu máš názornú ukážku, ako to vidím, tak by som ťa chcel poprosiť aspoň pár slovami, vetami, aby si nám povedal, o čo ide a na čo sa môžeme tešiť. Ďakujem pekne. Keďže je takýto významný rok, že je 80. jubileum teda narodenia a zároveň 60. výročie uverejnenia prvého manifestu v Mladej tvorbe, to bol január 1964, ak si dobre pamätám, tak som si povedal, že to je naozaj taký rok, kedy by mali v Modrom Petrovi výsť knihy všetkým trom, čiže Osamelým bežcom, čiže okrem reedície Sliepky v katedrále, čo chvíľa vyjde aj reedícia Ivanovej zbierky Tichá ruka 10 elegií. A v prvom vydaní pripravujem tajné a súkromné tlače Lavčíkovho vydavateľstva End, o ktorom vlastne sa vie veľmi málo. Ani ja som o ňom nevedel a podľa tých výskumov, ktoré som si urobil, tak Ivan Lavčík tie tlače ukázal iba Petrovi Zajacovi a Fedorovi Matejovovi. Tie tlače vychádzali od roku 1965 do roku 1975, teda približne 10 rokov. Boli to neviazané brožúrky, jednu z nich som vám doniesol ukázať, čiže boli to úplne jednoduché, tenké brožúrky. Toto je jedna z tých tlačí, volá sa Ody z nepriateľenia. Tuto aj vidíte to logo, teda vydavateľstvo Endy, existuje k nemu aj štočok a niektoré z tých tlačí majú vzadu takú tiráž, veľmi jednoduchú, niektoré sú bez tiráže, ale myslím, že táto, áno, tiráž má, preto som ju aj vzal. A keď si ju prečítame, to je jedna veta. Vydané vo februári 1969 písmom Garamond v počte 24 kusov vydavateľstvom End. Tieto tlače sú profesionálne tlačené. Bolo to možné vďaka tomu, že to bola tlačereň Slovenského národného povstania Martin Prevádzka Liptovský Mikuláš, kde brat Ivana Lavčíka, Dušan Lavčík, ktorý ešte žije, klasické tlače neboli počítače. Pracoval ako sadzač a išlo o riadkovú olovenú sadzbu. V tých tlačiach je pomerne veľa chýb. Sú tam preklepy, sú tam gramatické chyby.
Zrejme aj kvôli tomu, že sa to všetko robilo tajne, že sa to robilo v takých stiesnených podmienkach. Vlastne Dušan, s ktorým som hovoril, mi povedal, že vždy sa čakalo na chvíľu, keď bude v tej tlačiarni sám a aj preto sú tie náklady také nízke, že vlastne... Koľko stihol? Väčšinou 21 až 24. Tých tlačí je, tuším, ak som to dobre počítal, 13. Pridal som k ním ešte dve tlače, ktoré nie sú takéto brožúrky, ale jedna tlač je iba 1 A4 list, ale vidíte, že je to vysádzané a vytlačené a druhá tlač je taká A5-ková kartička s ilustráciou. Dušan mi povedal, Dušan Lavčík mi povedal, že niekto donášal z toho kolektívu tlačiarov a teda, že bol riaditeľ predvolaný, myslím, že na výbor KSS, kde mu niekto povedal, že sa tam tlačí niečo ilegálne. A tu je veľmi smiešná situácia, lebo oni tam ilegálne tlačili časopis Trabant Klub. A ten riaditeľ si myslel, že ide o toto. Takže toto ich zachránilo, že ten riaditeľ povedal, že on vie, že to je nič, akože, že on to má pod kontrolou a tak ďalej. Takže vďaka Trabant klubu táto aktivita odhalená nebola. No a sadzba sa topila. Teda ako náhle bola brožúra vytlačená, tak tie riadky boli roztopené, hoci zopár tých riadkov zachovaných je doteraz. Zvláštne na tých tlačiach je to, že Lavčík ešte do nich zasahoval potom, ako ich vytlačil. To znamená, že máte tlač, v ktorej je povedzme 8 básní, z nich 5 je škrtnutých, teda Lavčík ich potom akože vyškrtol. V tom vydaní, ktoré pripravujem, tam bude ošetrený text, teda so všetkými jeho zásahmi, čistý text, lebo niekde škrtol verš a napísal nový, niekde škrtol slovo a napísal nové, niekde dopísal iba slovo. A potom v druhej časti knihy budete si môcť prečítať celé, ako vlastne to je aj s tými vyznačenými zásahmi. Ešte zvláštnosťou je, že no to je také rozprávanie na dlhší čas, ale keď vlastne by ste sa pozreli do tých tlačí, existuje napríklad takáto tlač Pecenie zhoria. Ak sa pozriete do tých kníh, ktorú som vydal s Kalim, tie Lavčíkové básne, tak tam je tiež časť, ktorá sa volá Pecenie zhoria, ale sú to úplne iné básne. Čiže Lavčík s tými textami narábal, vybral časť básne a použil ju v zbierke, ktorá vyšla v 89. roku napríklad. Sú tam rôzne pohyby, je to veľmi zaujímavé. A posledná vec, ktorú poviem, aby som dlho nehovoril, celkom tá posledná tlač je venovaná osamelým bežcom a Ivan si vymyslel taký projekt, že poprosí Petra Repku a Ivana Štrbku, aby napísali jednu báseň a že vydá teda takú tlač, v ktorej bude jedna báseň Lavčíková, jedna Štrbková a jedna Repková. Ale samozrejme Repka ako darebák a Štrbka ako darebák svoje texty nedodali na čas. A tak tam píše Lavčík, na tlači je to rukou napísané, vlastne Lavčíkov rukou perom napísané, že toto je asi posledná tlač. To je rok 1975. Poprosil som Štrbku a Repku, aby napísali svoje básne, aby som ich vydal v tomto zväzku. Ale keďže mi ich nedodali, napísal som tie básne za nich. Napísal som ich tak, ako by ich napísal Štrbka a ako by ich napísal Repka. A až potom som napísal svoju báseň, aby som nebol ovplyvnený tými textami. Takže tá posledná tlač vlastne je tam Štrbka, Repka, Lavčík, ale v skutočnosti sú to všetko tri Lavčíkové básne. A pýtal som sa Dušana Lavčíka, či teda to ukončenie súvisí s tým zhoršovaním situácie. On povedal, že áno. Takže toto nejako sa pripravuje, dúfam, že do konca roka sa kniha podarí
Asi hovorím za všetkých, keď poviem, že toto bude veľká edičná udalosť a sme ti veľmi vďační, že nám ju sprístupňuješ. Presiahli sme čas, ale začali sme i trochu neskôr. Pôvodne som sa na záver plánoval opýtať aj v súvislosti s tým, čo tu padlo, vzhľadom na normalizačné vnímanie kultúry a s paralelami, ktoré vidíme pri dnešnom vedení rezortu kultúry, ako nestratiť nádej a ako bojovať ďalej, ale myslím, že z vecí, ktoré tu dnes večer zazneli, je ten odkaz celkom jasný. Skôr než teda poďakujem hosťom a hostkám, spomeniem ešte raz, môžete si tu kúpiť osamelobežecké knižky tam pri pultíku. Teraz budeme mať prestávku nejakých 20 minút, počas ktorej sa môžete občerstviť. A teraz už veľmi pekne ďakujem. Pôjdem od mojej ľavice Petrovi Milčákovi. Dušanovi Dušekovi. Mile Haugovej. A Ivanovi Štrbkovi. Ďakujem.